Ahojte priatelia. Ja si myslím, že už stačilo nejakých debát o pročkovajci a podobné veci, lebo ja si myslím, že už za chvíľočku z nich vyjde aj to, že to bolo ruské vajce a bola to hra nejakých silových zložiek z Ruska alebo tajných služieb a podobné. Takže kašlime na to a radšej sa venujme tomu, prečo sme tu. Srdečne vás pozývame od 13. do 15. októbra na našu akciu venovanú deťom s názvom História deťom. A táto akcia bude v duchu kultúry, histórií, tradícií a rôznych kultúr, rôznych krajín. Budeme sa tam venovať našim detičkám, budú mať zdravotnú výchovu a tak ďalej a tak ďalej. Presne taká akcia, ako bola aj minulý rok. Tešíme sa na vás a veríme, že určite účasť bude obrovská, lebo minulý rok, keď sme túto akciu vyhodili vonku, za 3 hodiny bola obsadená kapacita jednak ubytovania a priestorov. Ale keďže sme jedna veľká rodina, aj tak sme sa pomestili a všetko bolo krásne a nádherné a detičky odchádzali s krásnymi zážitkami. Takže ešte raz, vykašlite sa na telesá, neriežme ich, oni majú svoj problém, my sa máme venovať deťom a našej histórii, tradícii, kultúre, proste nášmu krásnemu Slovensku.